nejaké 3 sekundy a pôjdeme na hudbičko. 3, 2, 1. Dnes vás už posledný krát pozývam sledovať noviny televízie JOJ. Sledujete noviny a hlavnú spravodajskú reláciu televízie JOJ. Milí diváci, toto boli posledné noviny, ktoré Adriana v televízii JOJ vysielala. Toto je od nás za celú redakciu, za celých tých 15 rokov. Ja by som sa chcela poďakovať veľmi z úprimného srdca všetkým divákom a čitateľom. Zachovajte naďalej priazeň televízii JOJ, ja jej tiež budem verná. Som teraz taká plná ako dojmov. Neviem si predstaviť, že už zajtra sem neprídem do práce, že si nesadnem do tohto štúdia a nebudem sa prihovárať divákom a ľuďom, ktorí si ma radi pozrú a ktorí si radi pozrú noviny televízie JOJ. Ale budú tu iné kolegyne, takže pozerajte JOJ-ko aj naďalej a zachovajte jej priazeň. Ďakujem a majte sa pekne. S Adrianou som vysielal svoje úplne prvé vysielanie v JOJ-ke v auguste 2008 a odvtedy bola mojou televíznou spoločničkou, respektíve polovičkou celý ten čas. Tak jej zaželám teraz, nech sa posunie ďalej, nech robí to, čo ju naplňa a to, čo ju teší a nech sa jej darí.